Tak, a je to tu. Ďalší rok nám ubehol a Zalaz nevydal ďalšie video. Teda, až dokým neprišiel 31. decembra. Ďakujem vám, divákom, vy, čo to sledujete na Twitchi, vy, čo to sledujete na YouTube, vy, čo to sledujete aj na mobile, alebo väčšina, čo to sledujete na počítači. Ďakujem vám, že ste stále sledovali môj kanál, ďakujem vám, že ste vyčkali. Neviem, koľko ľudí čaká stále na Black Mesu. Ďakujem, že čakáte na to, niektorým. Stretol som sa preto s Martinom vo VRčete, kde sme si povedali veci na pravú rovinu, čo sme nestihli, čo sme stihli, čo čakáme na budúci rok, že spravíme, čo nespravíme na budúci rok. Jednoducho všetko. Celá rekapitulácia 2024. No jednoducho, vidíte sami. Zdravím, Martin. Zdravím, do piče, zdravím, dement. Čo si ku mne taký hnusný? Ja som hnusný k všetkým do piče. Vieš čo? Tento rok ma dosť veľa naučil. Ale že dosť, by som to povedal. Také? Tak, Čo také? komu veriť, komu nie. Také si najviac real, ale to každý, hej, to má každý. Ako riešiť svoje hobby, ako riešiť svoju osobný život jednoducho. Hej, to je ďalšie. To, že dokážem všetko, dá sa povedať. Čiže som si tak presvedčil. Ale najdôležitejšie, ako minuloročné predsavzatie nebolo až tak splnené, no na druhú stranu som aj rád za to, lebo niečo lepšie mám a asi aj verím, že tento budúci rok, čo bude jednoducho lepší. Tak asi by som povedal. Pane barmane, môžeme skleničku? Neviem, jednoducho všetko vo svete síce nie je jednoduché, ale na druhú stranu je to až moc jednoduché. A to je ten problém podľa mňa. Že všetko je jednoduché. A my si to až moc komplikujeme. Na. Možno máš pravdu. Danke. Počkaj, to nemá nič v sebe. No to vyjebaný collider, smutné. Aj celý YouTube, aj všetko, čo som chcel za svoj život, celý content. Tam je skôr problém, že som sa snažil o niečo, čo nie som ja možno. Neviem, či si to mal tak aj ty. Ja som sa skôr snažil o niečo, čo sa ani nedá. O čo? Zeditovať všetky videá? To je pičovina. Dá sa to. Nikdy nedá. Dá sa to, ale... To by som musel fakt, že 10 videí zeditovať za deň. To sa nedá. Akože dalo by sa to. Kebyže... piči. Nie, moja sklenička. Možno kebyže mám skupinu, ktorá by so mňou editovala. Jasné, jak má Seedak VA kamarátov. Veľa kamarátov skúsilo so mňou editovať. Vôbec sa nikomu nedarí. Nikomu sa nedarí. Slaboši. Iba ja viem hento editovať trash content, ako je hento montáž a hento klipy. Nikoho to iného nebaví. Hneď to vzdajú. Ale tak aj ja to tiež často vzdávam. Jediná pičovina, čo ma akože motivovalo robiť tamto trápne klipy, čo si videl, že proste 100 klipov za fucking 100 dní. To bolo len proste provokácia od Kronisa. On ti hovoril, že ty to nedáš? Ne, že kedy bude ďalší klip? Je? Kedy bude ďalší klip? Kedy bude ďalšie video? Tak som začal mass producovať a vtedy som tam stratil všetko. Stratil som to, čo sa mi páči. Sa mi potom vôbec nepáčil ten content
Potom som 2023 v septembri začal robiť normálne montáže. Či to bol 2022? 2023. 2023. To sa ti páčilo? Kurňa, som zase rozdal. No, to, keď si pozrieš na mojom channeli tie prvé normálne dlhšie videá, tak to je to, čo sa mi páči. Tie prvé videá je to, čo sa mi páči. Som akože proud za nich. To bola prvá vec, čo som bol proud okolo svojho editovania. Ja zase osobne... Ale teraz robím tú istú chybu, podľa mňa. Čo? Že robíš niečo úplne iné? Pre druhých? A mass producing, akože. Že snažím sa proste iba vydať video, ne hen to spraviť video, ktoré sa mi páči. Ty si chcel ešte niečo povedať? Ja mám práve, že ďalší iný problém, niečo podobné ako ty, s tým editovaním. Neviem, som si až moc zvykol na ten YouTube meta, by som to nazval. A tento YouTube meta mi... Meta. Že ako urobiť dobré videá, či teda... Viem, čo myslíš, ale akú metu? Alebo nikde nie je tá istá meta. Mení sa furt, ale zameriať sa na jeden content, alebo niečo také, by som to nazval. A najhoršie je na tom vždy, že keď idem to písať, akože keď si urobím scenár, hej, keď to idem písať, animácia, všetko toto je jednoducho komplikované robiť, pretože to je 500 rôznych vecí nakopené na jednom základe, ktorý nie je ešte ani základ, lebo tie veci potrebuje. Jak sme mali Black Mesu, ja som to kvôli tomu skrepol, lebo jednoducho to bolo 500 miliónov rôznych vecí, aj keď to vyzeralo úplne v pohode, bolo to 500 miliónov rôznych vecí, ktoré neboli ani, že podľa mňa, že ja, ako by som ja asi to robil, ale ako by sa to asi aj ľuďom páčilo. Na druhú stranu ešte aj... A to je tá chyba. Máš to robiť pre seba, ne pre ostatných. Rob dačo, čo by si ty pozrel, nie to, čo ostatní. To je tá chyba. Rob to, čo ty chceš, to, čo sa tebe páči. Ne to, čo by si ostatní pozreli. Jeb na views, jeb na takéto sračky. Urob svoj content. Do what you like. But what do I like? Find out. Vytvor dačo, čo si ty rád pozrieš, ne to, čo ostatní. Kamo, ty si mi ale teraz naozaj otvoril oči do piči. No? Ty mi naozaj dal úplne, že... To je proste každý ti rozpráva a je to pravda. Hej, ale to je jedno, že to každý... To je ten problém na tých. To som sa naučil tento rok. Je jedno, čo ti každý rozpráva. Tebe stačí iba ten jedenkrát, aby si to ty pochopil doslova, že aby ten život teba presne naučil, nie že... Vieš, že môžem povedať, že never ženám, hej? Ale dokým naozaj to nezažiješ, tak im budeš veriť. Chápeš? Čiže je tam. Treba počkať na ten moment. Tak ja ti poviem, že ja to už zažívam akože druhýkrát. Robím proste na rýchlo veci. Zbytočne iba na upload. Ne to, čo sa mne páči. Takže ja musím do 2025 s tým, že jebať na upload schedule, jebať na takéto sračky, že jebať na proste, aby to bolo, ale spraviť to, čo sa mi páči. Uploadovať to vtedy, keď s tým budem spokojný. Lebo nielen raz tento rok, čo len to posledné 3 mesiace som uploadol video, pozrel si ho spätne, keď už bolo upload. Až bolo na piče. A proste, toto niekde do piče, toto do piče. Nejsme alkoholici. Proste niekoľkokrát som sa pozrel na to spätne, tam vidím, že tam nič není tam. No ďalej. No, niekoľkokrát som si všimol chybu v titulkách. Nehal som napríklad v jednom pikoparku proste kopírovacie hento titulky. Zabudol som ich vymazať. To je taká malá slabá pičovina, takedy offset sú a takéto veci. To je asi tak všetko. Ja napríklad mám skôr problém ten, že sa na to pozerám a už takýto typ kontentu by ma nebavil ako keby, hej, že... Ale... Je tu určitý typ kontentu. Piče. Je tu určitý typ kontentu, ktorý by som rád robil, ale je to komplikované na výrobu. Mám ti ich ukázať, tie videá? Takedy ukáž. Po Silvestri. No ale...
Najhoršie, čo som spravil, čo som nespravil, je limitoval sa tým, že budem robiť iba gaming, budem robiť iba anime, budem robiť iba hento. A keď ma zrazu niečo už napadlo, niečo som dostal nápad, tak som sa znova zlimitoval iba na tú jednu vec a nešiel som okolo. Vždy som, taktiež sa stala aj škola, hej. Vždy sa mi stalo, že som teda zameriaval sa skôr na školu, nie na to, čo som ja. Hviezda. Keď som mal stužkovú konečne, som zistil, že ja som ten, ktorý chce byť hviezda, nie ten, ktorý sa pozera na to. To som vtedy pochopil a... Chceš byť creator, nie consumer. Ja chceš byť consumer. Ja mám skôr opak. Ja chcem byť radšej consumer než creator. I think we can partner up. Maybe you and I could partner up. To neviem, kde mám ovládať. Ja mám teraz iba lavy. Alebo skôr ja chcem byť tá hviezda za tým, ale tá práca sa tam dostať, hej, že ja už mám jedno herectvo, dá sa povedať, že mám už... Nechce sa ti to akože vygrindovať. Asi no, by som povedal. Nechce sa ti to vygrindovať. Alebo že chcelo by sa mi to vygrindovať, ale dobre. Čo je dobre? Filozofický pojem, že dobre, choď urob to dobre. Ako je dobre? To je ten problém, že ako je to dobre? Ako je dobre? No, potrebuješ skúšať. Proste potrebuješ zobrať to isté, čo už máš a spraviť treba ďalšie 3 varianty. A potom zistiť, čo je lepšie. A potom z toho rob varianty. A z toho, a z toho, a z toho. Tak keď robíš no. Ja som grafik, takže ja to porovnám... Ne, loga. Je loga. Takže ja to porovnám k logám. Prvé spravíš koncept, zoberieš z toho, čo sa ti páči a potom robíš nové koncepty. A nové, dokým nebudeš mať finálne. Ktorá sa ti bude úplne 100% páčiť. Tak to isté skús s videami, scénármi a takéto. No, teraz robím 3. scénár poradí pre Black Mesu. A páči sa mi to zatiaľ. A ďalší asi problém s časom. Teda ako si nechávam utiecť čas rôznymi pičovinami, zbytočnými pičovinami. Martin, spýtal by som sa ťa takto. Čo si mal ako predsavzatie? Čo si mal na pláne? Čo bolo? Čo si chcel dokázať za 24? No však to editovanie videí. A niečo viac? Skôr asi nič viac asi. Proste editovanie videí, zeditovať všetko, čo mám, všetko content. Ale som taký ten, ktorý proste nechce mazať. Proste chce to ako použiť, či to ako natlapné video, alebo niečo. Niekedy niečo treba už zmazať, alebo... No, ja som nepovedal. Nemôžeš všetko držať so sebou navždy, lebo to iba chytá hento. Ale nechce sa mi. Furt sa mi to nechce. A pomoci toho mám terabajty videí. Ja som sa aj pokusil zeditovať aké to staré video zo starého kompu, aké ten Manhunt z 2020. Nedá sa to, je to také ťažké. Je to... Proste pomoci tohto som zistil, že ja nemôžem editovať long form content. Ja potrebujem si hento sklipovať veci a tak editovať. Ja nemôžem robiť žiadny tier list, čo som plánoval zo hento toho Valorantu. To si pamätám, do piči, to si pamätám. To bolo dávno, čo? To bolo dávno 2022? To bol true video, kamo, to mohlo byť dobré video. Ale nevadí. To bolo proste prvé longform video, čo som sa pokusil po dlhej dobe. Čo neboli proste len klipy, to malo byť normálne zeditované video a proste nebaví ma to. Ja som sa tak dojebal s tými klipmi, že ja neviem spraviť normálne video, jak kedysi. Asi by trebalo, že postupne, nie že hneď ideš z jednohodinového videa, hej. Ja to mám furt ako projekt, teraz som proste pracoval na tom hodinu a proste potom vypol, potom že na nejaký iný deň. Neviem ani čo mám zeditované, či vôbec mám dačo zeditované. Ja neviem čo z toho vôbec mám. Sex. Zase ja som mal až moc veľa takých tých plánov, neviem či by som to povedal, že iba na 24, ale celkovo. Bol to ten YouTube. Zo začiatku som mal tú Black Mesu, aby som ju spravil, celý rok to trvalo. Až teraz som sa k tomu dostal.
To bolo jedno. Na ten 2024 som mal proste iba pláne tento zeditovať všetky videá, to som ti písal, to si pamätáš. To si mal, Zeditovať všetky videá, klipy. to ti závidím dosť, že ty si mal iba jeden jediný plán. Sice komplexný. Možno som mal aj iné, ale to si už nepamätám. Lebo ja som mal napríklad naučiť sa kresliť, japončinu sa naučiť, urobiť anime, alebo rozpísať si aspoň anime scenár, hej, čo má byť na toto. Kamoš sa snaží napísať knihu zo školy. Potom... Proste vlastnú mangu ako keby. Oh shit. Čiž? Alebo skôr novela. Potom Green Crew samotná a tiež aj, no to bolo iba také chvíľkové, hej, tiež napísať niečo. Chcel román doslova napísať. Však vieš, hento je na ten Green Crew ako keby. A potom, neviem, potom som pokračoval z mojich minuloročnejších cieľov alebo snov, čo som mal. Tam uvidíš samé také emócie, zrazu tam budeš mať sad, mad, potom extra mad, alebo neviem čo tu kurva mám, potom fucking... Trebalo by spraviť vlastný model, kde by som to ovládal cez skrátku. To bude 2025 cieľ. Ne. Naučiť sa 3D modelovanie, hlavne v Unity. A vymeniť tieto vyjebané kazocky kick a sračky na expressions, aby som to lepšie mohol len to animovať svoju fucking emócie. Vidíš, ale keď si povedal, že budeme hrať VR chat a možno sa niekto chytí, alebo niečo také, hej? To je to... Počuj, to je práve to, že musíme hrať a niekto sa chytí. Nie opačne, že snažíme sa o to, aby sa niekto chytil, ale musíme hrať, užívať si a niekto sa chytí určite. Musíme hrať, užívať si, explorovať viacej náhodných ľudí a možno sa takto chytí. Tak som to myslel. Čiže čo by som... 2025 VR chat year. Alebo Exploring Gear by som to skôr nazval. 2025 Green Crew. Kokot, nie, už nie. To by som povedal, že netreba sa zamierovať na tých druhých, treba sa zamierovať na nás. 2025 by som už teraz uzavrel ako úspešný rok. Dáme to. Ja to zatváram ako mid-rok 2025. Hlavne sa budem starať o seba. Starať sa o svoje jebnuté telo. Ja budem musieť hlavne 2025-2026 tryhardiť tú školu. Maturita. To je pičovina. To je na piču. No, ja by som povedal 2024 na piču rok. Nemal som ho rád. Som rád, že ma naučil. Či niečo zlé, niečomu dobré. Chod do piči 2024. Som rád, že odchádzaš. Presne. Boli dobré momenty, ale neboli natoľko dobré, aby sme si ich užili. Áno, boli aj dosť na piču momenty. A práve preto ľudia, vidíme sa s vami v 2025. A radšej sa zaujímajte o seba, ne o tých, ktorých vôbec to nezaujímajú vás. To hovorí Kočko Holka. To hovorí autista. Dobre, to je retard, to je niečo iné. Radšej sa zaujímať o seba, než o ostatných, ktorým ste úplne jedno. Si otočil ten pohár, čo si jebli? Áno. Áno, potom, čo som to vypil. Tam to uvidíš. Tak, Martin, vidíme sa znova budúci rok. Možno sa uvidíme vo videách. Možno ešte o týždeň s ostatnými ľuďmi. Možno ešte o týždeň s ostatnými ľuďmi. Ale ďakujem, že som s tebou mohol prežiť tento Silvester. Ďakujem, že som s tebou mohol prežiť tento rok. Tak. Ďakujem. Bottle flip. Ďakujem, barmane. Čo mám s prstom? Ahoj. Zlato. Ahoj. Dobre, Martin. Čo by si povedal na nové video? Asi by som s tým počkal ešte mesiac. Ak mám pravdu povedať. Vidíme sa vo februári, čau. No a tak, ako Zalas a Martin končia svoj silvestrovský VR chat talk, zase končia aj tento rok. Bol to rok plný zážitkov, sklamaní, ponaučení, jak z rozprávok.
alebo aj strašidelných situácií, kde človek mal tú možnosť sa preukázať, čo dokáže. Ja som to mal tiež, bol som rád, že som ich prežil. Nemám rád 2024. Som rád, že som sa dožil jeho konca. Nezabudnem na ňo, tak na ne nezabudnete ani vy. A budeme sa vidieť znova v 2025. Alebo nemusíme sa vidieť iba v 2025. Môžeme sa vidieť na Twitchi dnes, 31. decembra. Budem streamovať Misite. To je tá psychologická anime hororovka, ktorú každý videl u Dušana. Stretneme sa tam po 6. hodine niekedy, keď budem môcť. Ale už prišiel ten čas. Ja sa budem s vami lúčiť. No a nakoniec tohto roka, aby sme si troška nostalgie privodili, troška toho späť, vám privolám nostalgiu. Vám tu dám túto úžasnú hudbu, ktorú sme málo kedy použili. No tí praví OGs si na ňu pamätajú. A naše obľúbené outro. Užívajte. Nie. Nie som Google. Pozor zítra. Majte sa.